Koniec druhej svetovej vojny bol pre občanov túžobným okamihom. Mesto Hlohovec bolo oslobodené 1. apríla 1945. Nemecké vojska tu boli v Hlohovci, ale dialo sa to, že prišla Červená armáda, ktorá prišla od Nitry. Tých Nemcov posunula troška ďalej za Váh a do Leopoldova. Čiže vyhnala nemeckých okupantov odtiaľto. Boli aj tragické veci, aj hospodársky, zlikvidovali sa dva mosty, pravda. Zahynuli aj Hlohovčania, zahynuli samozrejme aj nepriatelia, ale zahynulo aj z Červenej armády vojaci. Potom pod vedením maršála Malinovského sa postarali o to, aby začalo jak tak organizačne ten Hlohovec fungovať a žiť. Predstavitelia mesta majú za to, že si tieto udalosti treba pripomínať a nedovoliť, aby sa v našej spoločnosti opäť prebudil duch fašizmu a opakovala sa história. Treba si z tohto vziať naozaj také ponaučenie a jednoducho dbať na to, aby sa tie vojny nerozširovali po celom svete. To znamená, naozaj je dôležité, aby nielen na Slovensku, ale aj na celom svete zavládol mier. Pietným aktom kladenia vencov tak na čele s príslušníkmi ozbrojených síl a občanmi vzdali hold pri pamätníku padlých vojakov na námestí svätého Michala každému vytesanému menu, ale i všetkým ostatným, ktorí bojovali za slobodu nášho národa. Do našeho mesta prišli ruské vojska. A čo oni urobili? Oslobodili naše mesto. Nechceme to prežívať, to, čo prežívali naši rodičia, aby to zažili naše deti, vnúčata, aby bol ozaj len na tomto svete mier. Lebo je to ťažký život, keď je nastane vojna. Vieme to v druhých štátoch, čo sa všetko deje. Taký mier je dôležitý? Jasné, že je dôležitý, lebo to by sme nemohli celý život len vojnovať. Musíme byť aj kamoši všetci.